Pozdravujem všetkých karavanistov tentokrát z ďalšieho kempu v Trusalovej. Mám tu vedľa seba aj hostia, ktorého si trošku vyspovedám. Takže dúfam, že to bude zaujímavý a plodný rozhovor. Ja medzi nami vítam vedúceho kempu, Pirhača Milana, ktorý sa stará o tento kemp a zodpovedá za jeho chod. Je to kemp v Trusalovej, na úvod poviem, je to kemp osadený v lese. Je to, by som povedal, taký stredne veľký až menší kemp. Nie je to obrovské, orientačne sa tu zmestí nejakých 45 karavanov do 50. Takže ja vám položím prvú otázku, že či by ste nám niečo vedeli povedať o histórii tohto kempu, ako dlho funguje, odkedy a nejakú tú genézu, že ak sa striedali majitelia a kto to teraz vlastní a kto sa o to stará. No, kemp vznikol zhruba pred 50 rokmi. Bol to viac menej ako stanový tábor. Po niekoľkých rokoch sa stany nahradili maličkými chatkami. Máme tu aj 3 pozostatky ešte z týchto chatiek. A neskôr sa pristúpilo za podpory cestovného ruchu k výstavbe zrubových chatiek, ktoré teraz vidíte. A teraz to prevádzkuje, ja som si všimol na tej úvodnej tabuli tam pri recepcii, že to nemá jedna osoba, alebo že to má nejaké združenie. A to združenie odkedy funguje? Kedysi to bola ako zložka z Väzarmu. Po roku 89 sme prešli alebo vytvorilo sa občianske združenie, ktoré obhospodaruje tento tábor. Áno. Chcem sa spýtať, čo by ste nám povedali k vybavenosti kempu? Čo tento kemp má, aby vedeli návštevníci sa nachystať? No tento kemp je to vlastne ešte taký retro. Je tu spoločné sociálne zariadenie, 2 kuchynky na prípravu stravy vybavené elektrickými platňami. Mikrovlnka je tam, kvárna kanvica, ktoré môžu turisti používať na prípravu stravy. Elektrické prípojky? Elektrické prípojky máme tu 11 stojanov s 10 amperovým istením, čo postačuje na potreby karavánu. No, vôjde sa na túto plochu pohodlne asi tých 45 až do 50 karavánov podľa veľkosti. Áno. No, len chcem pripomenúť, že ešte okrem toho v tomto priestore sú aj turisti, ktorí sú ubytovaní v stanoch, čiže je to dosť obmedzené počtom. Takže ten priestor, ktorý tu je na karavany, sa delí aj so stanmi. Áno. Chcem sa vás spýtať, čo by ste, alebo kam by ste mi odporúčili, kebyže sa vás spýtam, že čo sa tu dá robiť v okolí, alebo čo sa tu dá pozrieť, čo tu je také zaujímavé? No tak viac menej sa návštevníci sústreďujú na turistiku, na vrcholy Malej Fatry. Odtiaľ to je celkom pohodlný výstup. Cyklotrasy sú tu nejaké? Cyklotrasy sú viac menej neoznačené, ale sú, dá sa. Čiže dá sa aj na bicykli? Dá sa chodiť aj na bicykli. Potom, čo sa týka napríklad cien, keby ste povedali alebo predstavili, že zhruba koľko sa tu hýbe cena za karaván a príklad poviem dvojčlenná rodina alebo respektíve štvorčlenná, že 2 deti. Keď si zoberieme ten karaván, za karaván sa platí 3,50 na jednu noc, 3 € za osobu a ešte potom vyberáme tu pre mesto turistický poplatok 1 € na osobu. Áno. A príklad poviem, sú tu aj chatky, keby chceli ísť ľudia do chatiek, tak chatka koľko orientačne stojí? Orientačne, keď zoberieme tú štvorložkovú chatku, tá stojí
31,50 na noc. Áno. A príklad poviem, kebyže si karavanista potrebuje niečo nakúpiť, nejaké najbližšie potraviny odtiaľto sú koľko? No, tak potraviny sú v meste Turany, asi 4 km. Je tam Tesco, Jednota. Áno. A organizujete tu aj nejaké zrazy alebo podujatia karavanistov alebo nejakých skupín? Alebo nejaké podujatia sa tu organizujú? Alebo skôr je to taký kľudný kemp? Organizujú sa tu aj také menšie podujatia. Napríklad naposledy sme tu mali skupinu bonsaistov. Hubári tu si robia zrazy. Ale ináč nejaké väčšie akcie tu nerobíme. Áno. A všimol som si, že kemp po kraji lemuje potok, taký dosť celkom vydatný. Kúpu sa niekedy v ňom ľudia v lete, alebo? No tak, deti sa odvážia, potok sa volá Studenec, čo je vlastne odvodené od jeho studenej vody. No ale dá sa v tom jazierku, obyčajne otužilci sem chodia. Áno. Neviem, mňa nenapadá nič. Ešte sa chcem spýtať, elektrické prípojky sú, všimol som si hore je jedna na vodu prípojka, to je len tá jedna, alebo je ich tu viacej ešte niekde? Tá, čo je v strede kempu, to je pitná voda. Áno. Dá sa naplňať aj karaván. Jasné. Odtiaľ. Potom máme výlevku pre karavany. Čiže je tu aj výlovka na chemické veci. Dobre. Ja vám ďakujem za rozhovor, prajem nech sa darí, nech tu ľudia chodia, nech tento kemp čo najdlhšie vydrží a ja vás pozdravujem a stretneme sa pri ďalšom videu. Majte sa, dovidenia. Ďakujem, dovidenia.